V dnešnom videjku si spravíme prezentáciu nového modelu kočiarika Jaws R2, ktorý je vhodný či už na cestovanie lietadlom, vlakom, autobusom, čiže všade tam, kam potrebujete mať malý skladný kočiarik. Kočiarik má ľahučkú konštrukciu, ktorá váži 6,5 kg. Má úplne nové kolieska, ktoré sú väčšie, ešte pre pohodlnejšie prechádzanie cez mäkké povrchy. Takisto má na kolieskách nové gumy. Kočiarik má košík, ktorý jeho nosnosť sa zvýšila oproti staršiemu modelu o 3 kg, takže nosnosť tohoto nového košíka je až 8 kg. Takisto je tu centrálna brzda, odbrzdenie, všetko robím z vrchu, takže neničím si topánky. Máme tu úplne novú rukoveď, ktorá je vyššia, takže máme tu väčší priestor, napríklad keď si potrebujeme dať na kočiarik organizér alebo teda nejakú taštičku. Poďme si ukázať polohovanie kočiarika. Kočiarik polohujeme otvorením zipcu na chrbtovej opierke. Vieme ho polohovať do úplného ľahu. Ak ho chceme dať do medzipolohy, tak takto jednoducho s jednou rukou ho zaklikneme do šľupky. Je to úplne nový systém oproti staršej verzii, kde sme museli v tomto vačušku zapínať a odopínať klipsňu. Takže v tomto smere je nový model oveľa lepší. Ešte si ho dáme naspäť do ľahu, aby som vám ukázala, že je tu aj polohovanie nožičiek. Polohovanie nožičiek máme už priamo integrované v kočiariku. V staršom modeli sme si ho museli dokupovať. A keď ho dieťatko zalahne, tak je kočiarik úplne v rovine. Kočiarik má XXL striežku s možnosťou preklopenia. Preklápame ju otvorením zipsu. To preklopenie je naozaj veľké, siaha nám až pred madlo. Je to jedna z najväčších striešok cestovných kočiarikov, ktoré sú vhodné aj do lietadla. Máme tu prevetranie aj na striežke, aj na chrbtovej opierke pre lepšiu cirkuláciu vzduchu v letných mesiacov, ale takisto nám táto preklopná striežka vie slúžiť aj v zimných mesiacoch, pokiaľ by bolo veľmi nepriaznivé počasie. Každá striežka, alebo teda celkovo poťahy, majú UV filter 50. Na kočiariku máme úplne nové madielko, ktoré má adaptérik na polohovanie už len z jednej strany, takže stačí mi jedna ruka, aby som mohla madielko polohovať. Polohujeme ho vtedy vlastne, keď kočiarik ideme skladať. Čo sa týka popruhov, tak zapínanie nám zostalo rovnaké ako aj pri staršom modeli, takže takto jednoducho pomocou adaptérikov si ich pozapíname. Ale máme tu úplne nové doťahovanie pásov okolo dieťatka, takže jeden pás nám doťahuje pásy pozdĺžné a druhý adaptérik priečne. Madielko máme potom odnímateľné aj z jednej, aj z druhej strany, takže vieme ho dať aj úplne dolu z kočiarika. Na opierke chrbátika máme praktické vrecuško, kde si môžeme odložiť nejaké menšie drobnosti pre detičky, napríklad vlhčené obrúsky alebo niečo teda také menšie, ľahšie. Skladanie kočiarika je veľmi jednoduché. Sklopíme si madielko a pomocou dvoch adaptérov, ktoré máme na rukoveti kočiarika, jeden pod palcom a jeden teda na tieto 4 prsty, kočiarik veľmi jednoducho zložíme jednou rukou. Zostane nám takto pekne stáť a takýmto istým spôsobom ho veľmi jednoducho aj rozložíme. Súčasťou každého kočiarika je praktický popruh, ktorý si viem takto prehodiť cez plece a kočiarik kamkoľvek veľmi jednoducho prenášať. Súčasťou každého kočiarika je praktická prepravná taška, do ktorej si kočiarik môžete zabaliť, aby sa vám nepoškodil napríklad pri preprave či už lietadlom alebo aj autom. Ako úplnú novinku tu máme
taštičku do košíka, do ktorej si môžete veci uložiť tak, aby vám teda nebolo vidieť, čo máte v kočiariku. A túto tašku vieme používať na dva spôsoby, že buď si ju takto vložíte do košíka, úplne presne tam sedí, alebo si ju takto ľahučko zakliknete o opierku chrbátika a máte ju na kočiariku ako taký batôštek. Kočiarik má k dokúpeniu množstvo doplnkov, ako sú napríklad sieťka proti hmyzu, originál pláštenka, organizér na kočiarik, držiačik na pohárik, ale aj kopec ďalších doplnkov, ako sú napríklad LED osvetlenie, tienidlo, úrodenecké stupátko, pokiaľ máte dve detičky, adaptéry na autosedačku, podložku a onedlho nám ku kočiariku prídu aj hlboké vaničky, takže kočiarik budete vedieť používať už od narodenia. Tento kočiarik vlastne v športovej verzii sa používa od 6 mesiacov zhruba až do 3 až 4 rokov. A celková nosnosť tohoto kočiarika, aby sme si ešte nezabudli povedať, je 22 kg. Čiže ak by som celkovo mala zhodnotiť tento kočiarik, tak patrí medzi najpredávanejšie vo svojej triede, čo sa týka leteckých kočiarikov. Sama by som ho hodnotila ako jeden z najlepších. Naozaj má všetky vlastnosti, ktoré potrebujeme mať pri takomto cestovnom kočiariku. Takže myslím si, že výborná voľba pre zákazníkov, ktorí často cestujú aj lietadlom.